Už sme to niekoľkokrát dnes spomínali. Nitrianske divadlo Andreja Bagara naozaj zažilo veľkolepú premiéru. Celý víkend tomu bol venovaný. Jozef a jeho zázračný farebný plášť je názov svetového muzikálu a u nás v štúdiu sedia dvaja herci, predstavitelia jedných z hlavných postav. Barbora Švidraňová, pekné ráno, Barborka. Krásne ráno, ešte raz. A Andrej Remeník, vítajte. Dobré ráno, ďakujem. Tak poďme hneď na to, nezdržiavajme. Aký bol proces toho, kým sa tento svetový muzikál dostal až k svojmu premiérovému dňu? No dlhý, lebo viem, že tie prípravy už začali oveľa skôr, ako vôbec, myslím, že aj rok to pripravovali, ak nie viac. Áno. S tým, že sa samozrejme musí zakúpiť licencia, teraz orchester živý, samozrejme, tam musí byť podľa licencie a tak ďalej. A samozrejme aj výber tých hercov konkurzom treba prejsť, oni to posielajú do Londýna na schválenie, že či tí ľudia sú hlasovo a vizuálne disponovaní na to, aby sa hodili na tieto postavy, takže a potom sme začali skúšať vlastne v polke mája a premiérovali až teraz v oktobri. Takže áno, bol to dlhý proces, ale akože výživný. Ale ste si ho užili evidentne. Málo kedy sa stane, že máte takýto veľký priestor na to, aby ste mohli sa zžiť s tými postavami a s tým všetkým, čo sa na javisku deje. Barborka, ty si spomínala, že ten proces je naozaj dlhý a podlieha prísnym kritériám licencie. Andrej, v tvojom prípade ide o prvú veľkú postavu, pretože musíme prezradiť našim divákom, že ty si vlastne ten Jozef. Áno, ide o moju prvú veľkú muzikálovú postavu a zároveň o prvú hlavnú postavu v divadle Andreja Bagara, kde som štvrtú sezónu vlastne. Čoho si sa najviac bál? Bál si sa vôbec niečo, alebo si to prijal ako obrovskú výzvu a idem sa s tým trošku pobiť? Určite bola to výzva, veľká zodpovednosť, pretože ešte pamätníci pamätajú na slávnu inscenáciu z 90. rokov, kde to spievali fantastickí speváci a no... A ty si fantastický spevák. A ty si fantastický. A vy sa máte veľmi radi ako kolegovia, určite aj ako kamaráti. Mierila som aj tam, že naozaj v prípade Jozefa ty si takmer celý čas na tom javisku. Musíš spievať? Mohol by sa to tak zdať, ale celý čas tam nie som. Napríklad kolegovia sú tam oveľa viac, ktorí robia vlastne zbor a manželov, bratov, manželky. Áno, manželky a tak ďalej. Takže... Vieme, aký veľký tým ľudí sa podiela na inscenácii? Lebo to je naozaj tiež úchvatné číslo. No, akože je to asi možno... Len čo sa týka účinkujúcich, tak myslím do 60 ľudí. Len čisto účinkujúci, potom za tým je ešte veľa, veľa technikov, ktorí musia hýbať tými autobusom, napríklad ďalej, veľkým autobusom, ktorý sa tam nachádza, to je náročné. A to sú tiež veľmi dôležití ľudia, nie ich vidieť, kostýmy, ale... Kostýmy, garderoba, zvuk, technika, tam je toho veľa, takže... Je ich vraj... viac ako 100. To vám môžem prezradiť. Myslím, účinkujú si na javisku, potom je ešte jama, kde je zbor. Živý orchester a zbor. A to je tiež vraj taká novinka. Bibi to spomínala, že toto je niečo, že živý orchester v tomto muzikáli tiež je teda novinkou. V tom pôvodnom to údajne tak nebolo. Tak ono sa to už mení, alebo respektíve kedysi to bola tradícia, že všetky tieto muzikály, ktoré vlastne prešli z operety a opery, tak bolo jasné, že proste to bude hrať živý orchester. U nás na Slovensku sme nemali vždy takéto možnosti a niekde vlastne ako keby, a keď sa chceli tieto produkcie ako keby nejak odpremierovať, tak sa povolilo aj to, že to bude z reprodukovanej muziky, ale takto by sa mali robiť muzikály, že tam je tá živá muzika a že je tam tá sila ako keby tých ľudí z tej jamy a že to má tú pridanú hodnotu. A je to vlastne súčasťou tej licencie, že ten živý orchester tam musí byť, to sa nemôže... Lebo je to, to zahraničný muzikál Lloyda Webera a on je veľmi prísny na dodržiavanie ako keby aj nôt, aj toho, ako vlastne... Ale zároveň aj povoluje licencia niektoré inovatívne veci priniesť do toho muzikálu a keď sa osvedčia, licencia to povolí, tak sa to potom aplikuje aj do ďalších krajín. Andrej, Barborka, skúsme povedať našim divákom, prečo by si mali prísť pozrieť niekedy v novembri. Samozrejme, presné termíny nájdu na stránke Nitrianskeho divadla tento muzikál. Čo je teda taký hlavný message muzikálu? Podľa vás?
No podľa mňa je, lebo treba veriť snom. A to je naše akože zájazdové heslo, ako povedal režisér Peťo Oravec. A hlavne pre mňa je toto predstavenie a vôbec celé to dielo veľkou nádejou do tohto zvláštneho obdobia. A už je veľmi nadčasové, lebo v tých časoch, keď sa písalo, tak to niečo predikovalo. A hoci je to biblický príbeh, alebo je to, sa to od toho odvíja, tak je to veľmi súčasné. A tá inakosť nie je len ako keby v tej viere a nejakej sexuálnej orientácii už vôbec nie, ale skôr v tom, že my sami musíme veriť sami sebe a tú jedinečnosť nájsť, tak ako Jozef ju našiel a tí bratia ho chceli vlastne ako keby zlinčovať, lebo je iný, lebo proste je pozitívny, lebo je verí snom. Tak toto si myslím, že dnes všetci potrebujeme naozaj veriť sami sebe a tým snom. Tak ste to, milí diváci, počuli priamo z úst. Andrej asi nemá viac čo dodať, súhlasí ale v každom prípade, pokiaľ divák má rád veľkú, veľkolepú show a extravagantnú a výbornú muziku, snáď aj s dobrými spevackými výkonmi. Tak v Nitre to určite nájde, takže ja vám ďakujem za návštevu a vy ste pozvaní do Nitrianskeho divadla. Nájdete si termíny Jozefa a jeho zázračný plášť.